Ahojte, teraz vám ukážem, ako pripraviť zdravú záprašku Anifit. Potrebujeme tapiokovú múku, koniak múku, himalajskú soľ, kokosový olej, letú červenú papriku sladkú a 1,5-2 deci studenej vody. Najprv 1,5 polievkovej lyžice tapiokovej múky, 1,5 kávovej lyžice koniak múky so solou, dokladne zmiešame. To závisí aj od toho, aké množstvo prívarku či krémovej polievky chceme zahustiť. Dokladne zmiešame, až potom rozpustíme 2 deci vody. Aby potom zápraška nebola cukovitá. Vždy viac tapiokovej múky a menej koniak múky. Takto. Ešte vidličkou vymiešame do hladka. Do rozstaveného oleja pridáme papriku a rozmiešame. Prilejeme aj múčnú zmes a vymiešame do hladka. Podľa potreby vriedíme vodou. Nakoniec záprašku prilejeme do pripravovaného jedla a spolu povaríme ešte 5 minút. Vyskúšajte aj vy. Tak to vyzerá. Recepty z múčnej zmesi Anifit so zníženým obsahom sacharidov bezgluténovej aj bezlaktózovej nájdete na našej webovej stránke www.anifit.eu. Bezgluténové múčne zmesi a múky zo semien Anifit balíme v našej vlastnej baliarni bez lekkových produktov.